Najprv si to skladáme vždy za vchodové dvere, pretože nie je dobré to trepať hneď tam, pretože auto zostáva otvorené, takže najprv si to poukladáme sem. Poďte s nami. Tak v rámci reklamného ťahu sa nám podarilo prehovoriť Marušku, aby zobrala gitaru, čož je vlastne niečo podobné ako vidieť Yetiho. Neviem, prečo je tu taká tma, ale konečne ma ešte ráno svietilo slnko a majú šarty. A keby som mal na očiach nejaký závoj. Či čo? Sleduj. Konečne zažali. Nezabadzali. Zvuková skúška. Tzv. Zvuková skúška prebieha nasledovným spôsobom. Najprv sa musí nainštalovať celá aparatúra, ktorá sa musí ponosiť. Potom sa musia všetky kablíky natiahnuť bez toho bezcharakterného pavúka, ktorý sa volá Spiderman. Dnes zachránil niekoho na východnom Slovensku, takže myslím, že Slovensko stačí úplne sám. V tejto chvíli sa nachádzame vo fáze upravovania si mikrofónov na ksicht. Na to. Takzvaný čudel sa zastrčí do čudlička. Následne sa ustaví nad zadočkovú časť. Takzvané pádlo, alebo gitara. Prehodí takto plece. Hľadá sa, kde sa zabudol vysielač. Na to všetko môže bezcharakterný pavúk, ktorý sa volá Spiderman. Šmejný. Takže ideme na to veľmi. Baba. Všetko
padáme na požadovanú úroveň. Požadovanú úroveň stanovuje tu, v tomto prípade spievanka. Spievame, keď to buche, ospravedlňujem sa. Čas dnes nebuchlo, pokračujeme ďalej. Maruška, zapni sa. Začína štádium nadstavovania hodnoty volume alebo gain. Číta sa tu, že vraj gain. V našom prípade to je... Raz. Fíha, nepíska. No. Maruška, slyšíme se? Slyšíme. Aha. Tak teda, vítajte. Takto si ja beriem papier, nožničky a rozhodol som sa, že pomôžem našim mamičkám. Pretože vždy to bolo len na ňa. Som si povedal, že si vstúpim do svedomia. Tak som si povedal dnes. Tak si takto striham papier a pritom si spievam. Hej, padá rosička. Zavri si moje, zavri si. To je iná pesnička. Iná pesnička. Padá snežík. Sadá snežík bielúčky na polia i na lúčky. To je iná melódia. Hej, už sa na tej hore lístie červeneje. Hej, už sa na tej hore lístie červeneje. A môj milý šuhaj lístie nepoberie. Striha sneh. Zlatý. Vždycky som to robila ja. Asi 10 minút. A dnes si vstúpil do svedomia. A pripravuje sneh na koncert. Zlatý. Áno, lenže nám sestrička povedala, že nás to ukludní. A pán doktor, keď mi nosí ráno lieky, vždy hovorí: Richard, dnes keď nás pridáš 2 kg, snehu bude ti lepšie. Najprv si musíme nakrájať alebo nastrihať také dlhé pásy, takzvané vrstevnice. Tie vrstevnice musíme držať v jednom toku, aby sa nám neoddelovali od seba navzájom. Potom môžeme podľa túžby veľkosti producentky strihať tzv. Vločky, ktoré samozrejme nie sú v tvare vločiek, ale my sa na to hráme, pretože deti s nami veria, že to je sneh a my si to užívame a nehráme, nerozoberáme to, že je to papier. To nie je správne brať deťom tento detský svet, že to je papier. A takisto sa ma veľmi dotkne, keď ja napríklad robím žabu a niekto povie, že to je zahraj to. Ako fakt ma vtedy dojme, pretože ten detský svet je strašne krásny.
Spišská Nová Ves. Našla som deti. Prosím vás, detičky, neviete nám poradiť, kde je Spišská Nová Ves? Čože? Toto je Spišská Nová Ves? A náhodou nečakáte spievanku a zahrajka? Ale veď to sme my, spievanka a zahrajko. A to ste vy, tie deti, ktoré hľadáte.